Dňa 17. septembra sa konalo ustanovujúce zasadnutie Rady školy pri gymnáziu Františka Víťazoslava Sasinka v Skalici. Opýtali sme sa členov Rady školy, čo by popriali gymnáziu do nového školského roka 2024-2025. Rada by som zaželala všetkým študentom hlavne bezpečné prostredie v škole, ktoré je dôležité, aby mohli pokračovať v plynulej výučbe, aby nebola výučba vyrušovaná žiadnymi vonkajšími vplyvmi tak, že by musela ísť do online priestoru, takže by som bola rada, aby sa im zadarilo vytvárať si pevné vzťahy v škole, aby mali pekné vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi a samozrejme, aby do tohto procesu boli zaangažované aj úspešné projekty, ktoré nám na Rade školy tento rok už boli predstavené. Všetkým držíme palce a prajem im veľa úspechov, aby im poznávanie a vedomosti prinášali radosť do života. Takže len veľa úspechov, všetko len to úspešných študentov, nech sa potom dostanú na vysoké školy. A ja ako bývalá študentka gymnázia som veľmi hrdá na to, že môžem byť aj členkou Rady školy. Takže ja si to tu užívam, lebo je to prostredie pre mňa známe. Strávila som tu 4 krásne roky môjho života a na tie študentské roky veľmi rada spomínam. Tým maturantom úspešné maturity a potom, aby všetci, akí majú svoj cieľ životný, aby sa dostali na tie vysoké školy, ktoré si vyberú. A tým ostatným perfektný priebeh školského roka v zdraví, možno, že si tu nájdú prvé lásky a hlavne, aby sa vydarili všetky tie aktivity, ktoré odprezentoval šéf študentov, študent Mertel. Do školského roku 2024-2025 by som celému gymnáziu, najmä žiakom, ale aj pedagogickému zboru zaželal všetko dobré, hlavne veľa úspechov, nielen teda počas štúdia, ale aj počas dosahovaní dobrých výsledkov na olympiádach a rôznych súťažiach, ktoré určite budú. A v konečnom dôsledku aj najlepšie možné zmaturovanie všetkých študentov, tak ako bolo teraz, bez opakovania druhého termínu. Takže to želám maturantom, no a novoprichozivším študentom veľa zdaru, či primánom alebo prvákom.